Vítam vás pri sledovaní relácie VUC. Trenčiansky samosprávny kraj a inštitúcie v jeho zriadovateľskej pôsobnosti aj v uplynulých predvianočných dňoch organizovali množstvo zaujímavých podujatí a aktivít. Z ich ponuky sme pre vás vybrali 4. V Trenčianskom kraji končí k 31.12. regionálny operačný program za obdobie 2007-2013. Zhodnotenie a výmena skúseností, ako aj nové možnosti do nasledovného obdobia 2014-2020, boli témou konferencie, ktorú uskutočnil Trenčiansky samosprávny kraj. V druhom príspevku sa zastavíme na autobusovej zastávke v obci Dohňany, kde pribudla nová integrovaná informačná tabuľa. Od novej tabule sa sľubuje najmä zvýšenie presnosti príchodu a odchodu autobusov. V treťom príspevku si priblížime vianočnú atmosféru, ktorú umocňujú práve adventné koncerty. Výnimkou nebola ani obec Horná Maríková, kde sa konal adventný koncert spojený s ochutnávkou tradičných vianočných dobrôd. Záverom relácie vás zavedieme na výstavu pod názvom Etnofolk, ktorej cieľom je ochrániť dedičstvo po predchádzajúcich generáciách. Vo výstavnej sieni sú prezentované predmety predkov zo 4 krajín. Príjemné sledovanie. Regionálny operačný program za obdobie 2007-2013 v Trenčianskom kraji končí k 31.12.2015. Vzhľadom k tomu uskutočnil Trenčiansky samosprávny kraj konferenciu. Jej cieľom bolo zhodnotenie a výmena skúseností s predstaviteľmi miest, obcí a združeniami samospráv s implementáciou decentralizovaných opatrení regionálneho operačného programu v programovom období 2007-2013 a o nových možnostiach v nasledovnom období 2014-2020. Programové obdobie regionálneho operačného programu od roku 2007 hodnotí predseda Trenčianskeho kraja ako úspešné. V rámci tohto regionálneho operačného programu sa okrem iných podarilo zrevitalizovať a zrekonštruovať 53 verejných priestranstiev a námestí v 53 mestách a obciach Trenčianskeho kraja, čo je na ten počet 276 miest a obcí celkom pekné. O zrealizovaných projektoch v Trenčianskom kraji vrátane spolufinancovania nového hospodárskeho a sociálneho programu informoval účastníkov vedúci odboru sprostredkovateľského orgánu pod riadiacim orgánom Svorad Harcek. Okrem tých 53 miest a obcí, ktoré sa podarilo už ukončiť projekty, v súčasnosti ešte prebieha implementácia ďalších 8 projektov a to boli špeciálne projekty, ktoré boli vyčlenené v rámci toho, aby sa vlastne obnovili škody po povodniach v roku 2010, čiže vlastne 8 obcí a miest dostalo možnosť zrevitalizovať si tieto centrálne zóny. Trenčiansky samosprávny kraj, ktorý bol žiadateľom napríklad o rekonštrukciu ciest druhej triedy, podarilo sa mu v tomto dochádzajúcom programovacom období zrekonštruovať viac ako 80 km ciest druhej triedy, čiže regionálnych ciest, ktoré tu kraji využívajú. Regionálny operačný program v období 2007 až 2013 priniesol mestám, obciam a regionálnej samospráve Trenčianskeho kraja pozitíva v dlhodobo plánovaných rozvojových projektoch zameraných najmä do rekonštrukcie škôl, sociálnych a kultúrnych zariadení, námestí a regionálnych ciest. Vďaka tomuto sprostredkovateľskému orgánu, ktorý tu je na úrade TSK, sa mohlo podariť dostať do Trenčianskeho kraja toľko to zaujímavých a úspešných projektov. Celková investícia na operačný program dosiahla viac ako 1400 miliónov eur z Európskej únie popri spolufinancovaní zo štátneho rozpočtu Slovenskej republiky v sume 225 miliónov eur. Podpora bola poskytovaná v rámci 7 prioritných osí. Cieľom decentralizácie bolo uľahčiť administratívnu záťaž pre prijímateľov, aby nemuseli chodiť s každým podnetom na ministerstvo, ale aby dokázali väčšinu vecí spojených s projektom vybaviť na vyššom územnom celku. Najväčšie problémy boli vždy asi s verejným obstarávaním. Myslím, že to verejné obstarávanie je dosť prísne, možno prísnejšie ako v iných krajinách a toto je asi možno takou najväčšou brzdou alebo najväčším neúspechom pri žiadaní a pri čerpaní fondov z Európskej únie. Celý proces bude dvojkolový. Najskôr sa bude predkladať projektový zámer, ktorý nemusí obsahovať už všetky náležitosti investičného zámeru, ako je stavebné povolenie a stavebná dokumentácia. Tento projektový zámer bude na úrovni kraja vyhodnotený, ako spĺňa stratégiu REUSE,
A keď bude vlastne odobrený zo strany ministerstva, budú si žiadatelia predkladať žiadosti o nenávratný finančný príspevok. Tá byrokracia ohľadom eurofondov je dosť veľká, to vie asi každý a samozrejme je problematické, aby niektoré malé obce, ktoré nemajú ten aparát, by som povedal, boli schopné zrealizovať veľmi kvalitné projekty. A je to veľmi náročné potom, aby vlastne zabezpečili všetky tieto činnosti, ktoré sú potrebné. Kameňom úrazu vždy býva, ako všetci vedia, verejné obstarávanie. Realizácia už potom bude prebiehať tiež na úrovni kraja, že všetky tie monitorovacie správy, žiadosti o platby bude môcť žiadateľ predkladať do Trenčína, a nie na ministerstvo. Toto je kameň úrazu, verejné obstarávanie a jednoducho ani nesme optimisti do budúceho obdobia, že by sa to niečo zmenilo. Ak majú tí žiadatelia nejaké zaujímavé projekty, ktoré by chceli riešiť a nie sú úplne rozhodnutí alebo nevedia, akým spôsobom to žiadať a či možno vôbec žiadať nejaké finančné prostriedky z eurofondov, tak nech sa obratia či už na náš sprostredkovateľský orgán, pod riadiacím orgánom na pána Harceka, respektíve na náš regionálny odbor, kde vedúcim odboru je pán Semanco. Záver konferencie patril novému integrovanému regionálnemu operačnému programu pre Trenčiansky samosprávny kraj na roky 2014 až 2020. Na budúce obdobie je z Európskeho fondu regionálneho rozvoja alokovaných približne 121 miliónov eur. Ja očakávam a Trenčiansky samosprávny kraj je otvorený všetkým tým žiadateľom, ktorí môžu žiadať o tieto finančné prostriedky. Je otvorený, sme ochotní im podať pomocnú ruku a aj nejakým spôsobom poradiť pri začiatku tých projektov, projektových zámerov, ktoré budú podávať. Pretože ako sa hovorí, všetko, čo je doma, a ja myslím teraz doma, ako v Trenčianskom kraji sa počíta. Toto nové obdobie by malo priniesť, by som povedal, niektoré nové prvky a ten nový prvok v rámci operačného programu, regionálneho operačného programu je to ičko pred ním, čiže je to už integrovaný regionálny operačný program. To znamená asi to, že vlastne tie investície budú integrované, čiže viac projektov by malo vytvárať nejaký súvislý celok, ktorý by vlastne pomohol. V súčasnosti sa Trenčiansky samosprávny kraj zameriava na realizovanie krokov k integrovanému operačnému programu pre tri prioritné osy: bezpečná a ekologická doprava v regiónoch, ľahší prístup k efektívnejším a kvalitnejším verejným službám a zlepšenie kvality života v regiónoch s dôrazom na životné prostredie. Slovenská autobusová doprava Trenčín modernizuje cestovný poriadok pomocou integrovaných informačných tabúľ. Elektronická modernizácia cestovného poriadku sľubuje najmä zvýšenie presnosti príchodu a odchodu autobusov. V poradí tretia integrovaná tabuľa v našom kraji je umiestnená v obci Dohňany v Puchovskom okrese. Ja si myslím, že aj táto nová inteligentná informačná tabuľa pomôže cestujúcim zorientovať sa v cestovných poriadkoch. Cestujúci priamo na tvare zastávky, ako vidíme, má možnosť online sledovať údaje o stave autobusu, o jeho príchode, odchode. Prenos je zabezpečený prostredníctvom GPS zariadenia, ktoré je v každom autobuse. Vzhľadom k poklesu počtu cestujúcich verejnou osobnou dopravou pristúpil Trenčiansky samosprávny kraj práve k projektu zavedenia inteligentných autobusových zastávok, od ktorých sa očakáva zvýšenie komfortu a kvality cestovania. Cestujúci v takýchto častokrát buď odláhlých častiach obce alebo mestách, kde je naozaj hustá mestská hromadná doprava, nemá možnosť zistiť, že či daný spoj pôjde presne alebo mu náhodou mešká. Pre cestujúceho je naozaj dobrá informácia o tom, keď vie, že kedy mu autobus, na ktorý čaká, naozaj príde. Nová informačná tabuľa v Dohňanoch určite nebude poslednou. Cieľom je totiž postupne modernizovať celý kraj a zvýšiť tak atraktivitu autobusovej a železničnej dopravy. Celková investícia na jednu tabuľu sa pohybuje okolo 1700 eur. V tabuli je umiestnený riadiaci počítač. Napojená je na elektrickú prípojku. Systém informačnej tabule je založený na GPS.
Informácia o tom, kde sa autobus nachádza, sa dátovým kanálom prostredníctvom dátovej simky klasickej dostáva vlastne na dispečing SAD Trenčín. Tam dochádza k vyhodnoteniu, porovnaniu so skutočným cestovným poriadkom, podľa ktorého má autobus ísť, a vlastne výsledná informácia buď o presnej jazde alebo o prípadnom meškaní sa vlastne vysvieti na tieto tabule pre cestujúceho. Informačný systém je viacriadkový podľa toho, koľko liniek v danom mieste a v daný deň prechádza. Ak je to potrebné, obsahuje informácie spojené so železničným spojom. Cestujúci si má možnosť vybrať, respektíve vie, akú dlhú dobu v prípade meškania bude čakať ešte na daný spoj. Podobné cestovné poriadky sú už umiestnené v Trenčianskych Tepliciach a v Ilave. V rámci integrovaného regionálneho operačného programu by v našom kraji malo pribudnúť ďalších 25 podobných tabúľ. Máme naplánované v meste Trenčín, vo veľkých mestách, kde sa kumuluje doprava, a z inteligentných zastávok by vznikli tým pádom inteligentné, vzhľadom k tomu, že na danej zastávke musia riešiť prestup na viaceré druhy doprav, či autobus, železnicu alebo ostatné druhy doprav. Ďalšou novinkou, ktorá zvýši komfort cestovania, má byť mobilná aplikácia, pomocou ktorej si budeme môcť pozrieť stav o prípadnom meškaní autobusa priamo z pohodlia domova. Tretia adventná nedeľa v Hornej Maríkovej bola výnimočná. Aj v tomto roku pripravili Považské osvetové stredisko v Považskej Bystrici v zriaďovateľskej pôsobnosti Trenčianskeho samosprávneho kraja v spolupráci s obcou Horná Maríková a jej farnosťou tradičný adventný koncert. Vždy v predvianočnom období pripravujeme v spolupráci s obcou Horná Maríková adventný koncert v kostole. Každoročne sem prichádza niektorá folklórna skupina, aby predstavila také tie vianočné alebo predvianočné zvyky z lokality, ktorej pôsobí. Dnes sme tu mali folklórnu skupinu Podžiaran z Papradna, ktorá predstavila rôzne zvyky a piesne z lokality Papradno. A myslím si, že ľudí to zaujalo, lebo boli to piesne, ktoré sme možno aj doteraz nepočuli, boli to zase iné piesne, ktoré sa spievajú v Hornej Maríkovej, a som rada, že prišlo aj to z ľudí do kostola. Blíži sa vianočný čas, tak chceme tých našich ľudí naladiť na takú vianočnú náladu trošku, aby sa možno zamysleli, zastavili, možno začali viacej stretávať, možno začali tou dobrotou, tým vianočným punčom, ale je to všetko orientované k tým vianočným sviatkom. Tretia nedeľa je, dalo by sa povedať, že ako si takouto predprípravou tej vianočnej radosti, a celá liturgia je taká radostná, a my pri tej príležitosti takej tej radosti vždy po svätej omši na tretiu adventnú nedeľu po svätej omši usporiadávame taký adventný vianočný koncert, ktorým chceme už nabudiť takú tú vianočnú atmosféru a vlastne aj takú tú prípravu na to vianočné obdobie, na vianočnú radosť a pokoj. Nedeľa 13. decembra začala svätou omšou. Po nej sa pokračovalo koncertom Koledu vám nesieme. Hlavným hosťom koncertu bola folklórna skupina Podžiaran z Papradna, ktorá vystúpila s programom Od Betléma nedaleko. Vystupuje nám folklórna skupina z Papradna. Je to náš sused cez kopec, máme veľmi dobré vzťahy s nimi. Trošku kultúry aj inej, aj keď my a naši obyvatelia tú kultúru celkom dobre poznajú, ale chceme takýmto spôsobom prispieť k tomu, k tej predvianočnej atmosfére. Zároveň vo veľmi dobrej symbióze funguje obecný úrad a farnosť, takže som rád, že sa to takto darí už 5. ročník. Myslím, že to bolo perfektné obdobie pred Vianocami a koledy k tomu spojené, to je vždy niečo krásne. Odzneli rôzne piesne z kancionálu, ale okrem toho aj papradňanské piesne, ktoré sa spievajú u nás v náreči, ako napríklad Pri hornej doline alebo Hore hore pastúškovia. No tiež tu odznelo vlastne pásmo Betlehonci, ktorý kedysi a vlastne aj dodnes sa táto tradícia zachovala a chodia Betlehonci na Štedrý deň po Papradne. Folklórna skupina Podžiaran vznikla v roku 1982 a v súčasnosti má asi 30 členov. Viem, že niečo podobné sa široko ďaleko nedieje, a preto prichádzajú sem ľudia najmä z Dolnej Maríkovej, ktorým sa to tiež veľmi páči. Samotná liturgia je taká oslavná a potom ešte, keď sa to počerkne nejakým koncertom, tak človek odchádza taký tak dobre naštartovaný na tú duchovnú prípravu na Vianoce, a
aj preto prichádzajú ľudia z iných farností sem s veľkou obľubou. No my spievame hlavne papradňanské trávnice, ktoré sú pre nás typické, tie sú asi takým najväčším alebo takým grom nášho repertoáru. No a samozrejme, keď chystáme rôzne programy, ako sú hody alebo niečo podobné, tak vlastne vtedy chystáme rôzne žartovné piesne a také piesne veselšie z celého regiónu, pretože vlastne u nás sa spieva pomaly, takže aby to ľudí zase nenudilo. V areáli pri kostole bola pre návštevníkov pripravená ochutnávka a predaj tradičných vianočných dobrôd. Ručne pečené medovníčky a ručne vyrábané vianočné dekorácie očarili niejedného okolo idúceho. V chladnom počasí zahrial horúci punč. No tak, som prekvapená, že usporiadali, ale fakt krásny koncert. Mne sa to páčilo veľmi. Ja som spokojná maximálne. Prišla som až z Považskej Bystrice a bola som na to veľmi zvedavá a je to fakt pekné. A veľmi príjemné sprestrenie ozaj predvianočného času a navodilo to ozaj vianočnú atmosféru a ja som maximálne spokojná. Ja som občanka Maríkovej si Zadolnej, tiež som sem prišla kvôli tohoto koncertu. Dokonca som si, nakoľko pracujem v službách, vymenila smenu, aby som sa tohoto mohla zúčastniť. Je to krásna atmosféra, som moc s tým spokojná, ďakujem. Tak no, pekne. Počasie vyšlo, punč sme dostali, no a čo viacej dodať? No, pekná nedeľa, pekné prostredie. Výborne, výborne som milo prekvapená, že toto k nám zavítali naši susedia. Čo hovoríte na takúto predvianočnú atmosféru vonku? Dobre, výborné. Je to skrátka na úrovni. No myslím, že to bolo perfektné, lebo pozrieť sa na nich a tie radostné tváre a niektoré si aj s nami pospevovali, takže to vždy poteší človeka. Praja nám počasie, takže som spokojný, verím tomu, že ľudia sa zabavili a že sa zabavia ešte aj tu pri tom punči. Vždycky na Vianoce, keď sú tie vianočné bohoslužby, tak sa prejaví aj naša folklórna skupina, ktorá počas polnočnej omše má svoje vystúpenie v kostole. No a celé ono tých stretnutí a možno aj príležitosti na tú zábavu je viacej. Ja by som chcel zaželať všetkým ľuďom dobrej vôle, aby sa vrátili k tej pointe, k tým koreňom tých Vianoc. Aby pre nich boli veľmi dôležité ozdobené stromčeky, darčeky, ktoré dostanú. Ale aby v tom videli len pripomienku toho podstatného, toho obrovského daru, ktorý Boh daroval človeku v svojom synovi, ktorý sa narodil na zem. Vlastivedné múzeum v Považskej Bystrici od 14. decembra sprístupnilo pre verejnosť výstavu s názvom Etnofolk. Prezentáciu kultúrneho dedičstva zrealizovali považsko-bystrickí múzejníci spolu s Ústavom etnológie Slovenskej akadémie vied v Bratislave. Táto výstava má upozorniť na bohatstvo ľudovej kultúry európskych štátov, no zároveň je tu možnosť komparácie, čiže porovnania jednotlivých komponentov ľudovej kultúry, čo sa týka materiálnej kultúry aj duchovnej kultúry. Človek dnešnej doby vníma vlastnú kultúru inak ako jeho predkovia. S postupným šírením globalizácie sa tak objavila potreba ochrániť dedičstvo po predchádzajúcich generáciách. V prehliadke je zahrnuté kultúrne dedičstvo štyroch stredoeurópskych krajín Slovenska, Českej republiky, Maďarska a Slovinska. Je to taký stredoeurópsky projekt, kedy sa výskumníci, bádatelia v oblasti ľudovej kultúry zhodli, že na vplyvom globalizácie, že nastáva také premiešavanie rôznych etnických prvkov. Preto sa čoraz väčší dôraz kladie na udržiavanie toho tradičného v jednotlivých krajinách. Podľa etnologičky Petronely Rágulovej žijeme v dobe, v ktorej už ľudová kultúra nie je súčasťou nášho každodenného života, častokrát ani toho sviatočného. Niektoré prvky tradičnej kultúry postupne strácajú svoj praktický význam a prestávajú plniť svoje funkcie. Iné sa naopak postupne transformujú a prispôsobujú modernej dobe. Hlavne sme chceli prezentovať, nakoľko je teraz adventné obdobie, ľudové stolovanie. Takže hneď po vstupe do výstavnej miestnosti je urobená imitácia tradičného stolovania, tradičnej izby, kedy na centrálnom mieste je stôl prestretý na štedrovečernú hostinu, okolo sú stoličky, nad stolom je vianočný stromček, ktorý kedysi sa vešal vlastne z vrchu, zo stropu, nakoľko sa využívalo každé miesto v tej tradičnej izbe. Po stenách sú zavesené posvetné obrazy, ktoré tvorili tzv. Svätý kút, potom tu máme nástenku, figurínu, ktorá je oblečená v zliechovskom kroji. V dnešnej dobe počítačov, neustáleho četovania, nemajú záležitosti,
záujem o takúto kultúru slovenského národa, takže keď to vidia priamo tuto v priestoroch, myslím, že si uvedomia, aké bohatá je naša kultúra, naše dedičstvo. Niečo nové sa tu naučíme z obdobia toho staršieho, že aké vlastne mali zvyky a tak, tradície. Čo ťa tak najviac upútalo? Hlavne ten stromček zavesený na tom strope, to je také, to prvýkrát vidím. Lebo sa aspoň tak oboznámime s tým, čo ako kedysi bolo, ako kedysi žili. Čo ťa tu najviac upútalo? Asi tie vianočné ozdoby a ten stôl, ako jedli na Vianoce. Vo výstavnej miestnosti je nainštalovaných niekoľko banerov s rôznymi odvetviami ľudovej kultúry, ako architektúra, remeslá, odev, stravovanie či ľudová obradnosť. Ako si môžete všimnúť, banery sú rozdelené na niekoľko takých pásiem. Najskôr je teda v slovenskom jazyku a zároveň v anglickej verzii napísaná téma baneru. No a potom sú to 4 základné časti. Napríklad hneď na prvom baneri je text o Českej republike, potom hneď o Maďarsku, o Slovensku a Slovinsku. Myslím, že veľmi je potrebné a v spolupráci s týmto vlastivedným múzeom sa veľmi úspešne k tomu približujeme. Približiť tým deťom jednotlivé zvyky, tradície. Mnohokrát sme už spolupracovali aj pri príležitosti 1. mája, stavanie mája, aj tieto vianočné zvyklosti. Návštevník môže porovnať si texty, čiže napríklad, keď sa zaujíma o tému ľudového odevu, hneď si môže porovnať, že aké sú rozdielnosti v ľudovom odeve týchto 4 krajín. A potom sú tam pripojené aj fotografické snímky a už na základe toho môže teda si porovnávať rozdiely, čiže diferencie v tej ľudovej kultúre. V rámci projektu bol založený jednotný internetový portál o ľudovej kultúre pod názvom Etnofolk.eu. Informácie z portálu sú určené predovšetkým výskumným pracovníkom, učiteľom, študentom, podnikateľom, miestnym a regionálnym politikom, ale aj všetkým kreatívnym jedincom so záujmom o ľudovú kultúru. Je tam na úvodnej stránke sa dozvie teda nejaké také základné informácie o projekte, potom tam je vyhľadávanie, takzvaná znalostná báza, ktorá dáva možnosť automatických prekladov do angličtiny. Tento portál, nakoľko sú zainteresované 4 krajiny, je komponovaný ako viacjazyčný portál. Uchovávanie a pestovanie kultúrneho dedičstva je dôležitou výzvou pre súčasné spoločnosti, pretože stelesňuje kontinuitu ich historického vývoja a predstavuje zdroj hodnôt, ktoré spájajú minulosť, súčasnosť a budúcnosť do súvislého a pochopiteľného celku. Výstava je v priestoroch vlastivedného múzea v Považskej Bystrici sprístupnená pre verejnosť do konca marca 2016.